Práve sa nachádzame v Nosiciach, približne 2 km od centra Púchova. Za posledné roky v tejto časti pribudlo niekoľko novostavieb rodinných domov, ale čo je najdôležitejšie, nachádzame sa v blízkosti prírody a je to bývanie takmer pod lesom. Nie každý samozrejme túto časť mesta Púchov poznáte, tak preto by som vám dala aj rada niekoľko tipov na voľný čas. Pozemku. Ako vidíte, je veľmi slnečný a hlavne v tej vrchnej časti je mierne svahovitý. Jeho výmera je skutočne veľkorysá, má až 2605 metrov štvorcových a máme z neho krásny výhľad nielen na les Lachovec, ale i mesto Púchov. A tak si viem, ako nového majiteľa predstaviť človeka, ktorý hľadá luxusné bývanie, chce obrovský pozemok, kde si vybuduje bazén, okresnú záhradu, ovocný sad. A takisto si viem predstaviť situáciu, že by sme pozemok rozdielili na dve parcely a vznikli by tu nové dva rodinné domy. Určite vás ale zaujímavá informácia týkajúca sa inžinierských sietí. Ako vidíte, na pozemku je vlastná studňa, takisto i elektrina a čo sa týka kanalizácie, tá vedie súbežne s cestou ulice Novonosická hneď na druhej strane cesty. Páči sa vám tento pozemok? Hľadáte bývanie v blízkosti prírody a mesta zároveň? Kontaktujte ma a rada vám poskytnem viac informácií.